Dobrý, potrebujem, aby ste prišli ku dverám. No pani, ja tu nebudem hovoriť vlastne cez telefón, keď ste pár metrov odo mňa a aby som sa tu vlastne v špinavom telefóne rozprával. Keď si aspoň ten telefón umýte a keď chcete, aby občan na chvíľku s vami komunikoval. Čo potrebujem? Potrebujem asi s vami zahrať karty alebo gulečník, keď sa ma takéto veci pýtate. No tak, prosím, tak si nerobte srandu, že čo potrebujem, asi nahlásiť protiprávne konanie, nie? No, prosím vás, prídite sem a nekomunikujte sa mňa, ako keby ste bol zmysel zbavený. Dobre? Dobre, ak neprídete, povedzte, idem volať na 158. Dobre, idem volať, že nechcete prísť a zneužívate svoju právomoc verejného činiteľa. Dobrý, prosím vás, potrebujem nahlásiť protiprávne konanie na Štúrovej 15, obvodné oddelenie, kde na stálej službe som vytačil v špinavom telefóne vlastne 317 05, čo je stála služba a policajt, čo je pár metrov odo mňa, možno 5-6 metrov, nechce výjsť a nechce normálne komunikovať. A keď som mu povedal vlastne, že potrebujem s ním komunikovať ohľadom protiprávneho konania, povedal, že čo potrebujem. A keď som mu povedal, že nepotrebujem s ním hrať guličky ani šach, že on nehrá šach. Takže vlastne srandu, posmech si robí a nechce vlastne prísť a normálne komunikovať a vlastne zavolať nejakého človeka, ktorý so mnou spíše protiprávne konania, ktoré sa stali. A tým pádom vlastne táto Štúrová 15 sa vlastne potvrdzuje, že neustále tu nedochádza ku žiadnej náprave, či už vlastne zo strany špiny, či už zo strany vlastne spisovania, čo sú povinní spísať protiprávne konanie. A títo policajti, ja to vidím aj teraz, keď sa pozerám, vlastne oproti je stála služba, sú tam viacerí, a ani jeden nevinge, že by vybral ten svoj zadok z tej stoličky a vlastne prišiel a normálne komunikoval s občanom. Ja si vyprosujem, aby som tu chytal nejaké staré špinavé telefonáty. Keď budem chcieť volať, tak budem volať z domu a nemusím chodiť tu a zbytočne vlastne si robiť škodu na taxíku, alebo trolejbuse, električke alebo vlaku, podľa toho, ako ten človek príde. Takže vidím toho policajta, vlastne si robí posmech srandu a nechce spísať vlastne oznámenia. A keby sa mi nebodaj teraz stala nejaká krádež vlastne na tejto Štúrovej alebo poblízku ulice, tak samozrejme páchateľ by bol viac vlastne v predstihu ako vlastne polícia alebo samotný poškodený. Takže chcem nahlásiť to protiprávne konanie na Štúrovej 15. Áno, ja vás počúvam. Ono je to síce pekné, síce pekné, že sťažovať sa môžeme. Nepovedal ste úplne pravdu, vlastne keď niekto zneužíva svoju právomoc verejného činiteľa, keď už máte ten štatút verejného činiteľa, tak ho treba dodržovať, treba si ho vážiť, nielen ho vlastne využívať vtedy, keď to vyhovuje, ale vy nemáte hovoriť len sťažnosť. Vy nie ste vlastne obhajca, ani ste nie vyšetrovateľ z inšpekcie, aby ste určoval, čo to bude. Ten človek vám vlastne... Áno, ale čo tu hovoríte o sťažnosti? Vy tu hovoríte o nejakej sťažnosti. OK, dobre, ja tieto práva svoje poznám. Ale to neznamená, že kým vlastne to bude vyšetrovateľ vyšetrovať, dáme si vlastne prosbu, aby to Hudec, vyšetrovateľ zo západu, vlastne vyšetroval, tak samozrejme vlastne tento policaj je nepripustný, aby sa takto choval, takto správal. Aj teraz vyšla policajtka, ktorá vlastne robila v minulosti priestupok, ktorá mi ho tu dala podpísať, videla ma tu, že tu stojím, videla, že s vami telefonujem a že by aspoň tá policajtka prišla a spýtala sa, čo potrebujem, čo sa mi stalo, či mi niečo náhodou neukradli, alebo či ma náhodou lúpežne neprepadli. Základné veci, ktoré vlastne sa môžu stať na týchto uliciach v Bratislave. A jedna vec je,
teraz nie je podstatné vlastne, kto to bude vyšetrovať, alebo v akej pozícii to bude. Podstatné je to, aby si vlastne zdvihol ten zadok, aby tu prišiel, lebo tú výplatu, ktorú vlastne bere z daňových poplatníkov. Nebere ju vlastne z vlastného vrecka, alebo nedáva mu ju žena. Dávajú ju vy, dávame ju my, a vlastne za tie dane, takých daňových poplatníkov, človek, ktorý má vlastne konať, a takisto prisahal prísahu, a tá prísaha niečo znamená. Takže to, keď vy mi poviete nejakú sťažnosť, ono je to síce pekné, to vlastne sa bude vyšetrovať. Ale dovtedy, kým sa to bude vyšetrovať, dovtedy, kým bude verdikt, on je aj tak povinný vlastne robiť to, čo je, vlastne povinný, a keď to nebude robiť, bude pokračovať vlastne v trestnej činnosti, takže vlastne bude páchať trestnú činnosť, a to je dôvod na tú väzbu, ako vy orgány vlastne hovoríte, vlastne, že keď dôvody väzby musia byť, tak sú len vtedy, keď sú vlastne tie dôvody. A keď on bude pokračovať vo svojom protiprávnom konaní a neupustí od svojho protiprávneho konania, tak si priťažuje v tom protiprávnom konaní, a to je jedno, či by to bola sťažnosť, či by to bolo disciplinárne konanie, či by to bol trestný čin. Vy to vidíte na sťažnosť, ja to vidím na úplne iný delikt protiprávneho konania. Takže vás poprosím, som tu, aby sme sa rozumeli, som tu, vy nám aj tak hovoríte, choďte na kdekoľvek, hociaké policajné oddelenie, sme tu. Na odbornom oddelení pred dvoma svedkami, lebo dvaja svedkov a viac sú tu, ktorí pravdepodobne tiež pôjdu podať oznámenie, keď tu stoja cudzí ľudia na tej chodbe. Ešte raz? Nepočujem vás, lebo hučí tu. Áno, tu som na chodbe vnútri, on ma vidí aj z tej stálej služby. Vidím aj, že aj telefonujem, a som mu aj povedal, že idem volať na 150 značku, ak neupustil svoje protiprávne konania. A to je nehorázne vlastne, že ako sa táto Štúrová 15 vlastne chová, že nedochádza ku žiadnej náprave. Viete veľmi dobre, ako sa volám. Ja tu nebudem pred cudzými ľuďmi hovoriť moje prezviská, keď sú to tiež občania, ktorí asi sú poškodení a idú niečo spísať. Tak si pozrite podľa telefónu. Poprosím vás teda, keď pravíte, že idete posielať zliadku, keďže vlastne ja kvôli ním nestihnem inšpekciu ministerstva vnútra, lebo je do 15. Takže pošlite mi hliadku, keď mi posielate hliadku na Pribinovú 2, dobre? No tu je hneď adresa Pribinova 2, kde je minister vnútra, takže tam ich budem čakať. Sám ste povedal, že mi pošlete hliadku. Ako? Pane, vy ste povedal, že mi posielate hliadku. Keď mi posielate hliadku, tak mi pošlite hliadku na Pribinovú 2. Dobre, ja si to dokumentujem. Ak mi tá hliadka vlastne nepríde, ktorú si sám povedal, tak vy budete za to zodpovední. Na adrese Pribinovej 2 vedľa ministerstva budem čakať. Takže poprosím vás, nie že to bude vlastne dosť dlhú dobu. Ešte raz? Nerozumiem vás. No za minútu, za pol minúty. Na tej adrese Pribinovej 2, nie? No, za minútu alebo za pol minúty. Ja som vám povedal, podľa telefónu si pozrite, tu sú cudzí ľudia na chodbe, na obvodnom oddelení, ja nebudem pred nimi hovoriť moje prezviska. Ešte raz? Dobre, majte sa. Štúrova 15, to je polícia, vlastne Bratislava Špinavá, vlastne polícia, kde vlastne sa nevedia chovať. A ja by som to len nezhádal na tých miestach, všade špinavé zakvasené. On ma aj tak smolil, lebo ja preto nechce ísť, lebo ja mám v okuláre kameru, takže všetko sa nahráva, tak preto sa vlastne bojí. Aby si tomu pochopil, že prečo nechce prísť. Ja na tomto obvodnom oddelení neviem, čo sa vám stalo, ale išiel by som hoci kde inde, alebo na prokuratúru, ak ste poškodení, lebo toto je najdôveryhodnejšia polícia tu v Bratislave. Toto je hanba tejto polície, to som si myslel vlastne, že niečo bude, alebo niečo sa zlepšia. Takže títo zelení páni sa nevedia chovať. A potom poukazujú na nás, že my sme tu. Ja to prídem slušne, chcem od neho, aby prišiel, aby som ho komunikoval, a cez ten špinavý telefón, všimni si, aká špina kvása, bo všade, keď si pozeráš pavučiny, alebo aj tam za tebou, vlastne, že to je niekoľkoročná špina, oni to nevedia urobiť. Čaute.